Čaute, ja vás vítam u tohto videa, dneska to bude prvé video možno to bude aj séria minihier a som tu spoločne s Querinčom a hrajeme Crystals a voľ proste nejakú mapu a poď rýchle do žltých, rýchle. Dobre, aha, som tam. Rýchle, to ja ťa tam nevidím, okej, nevadí. Ale som tam, ja sa tam vidím, to je asi hlavné. Túto minihru, ktorú nájdete na Kveplay, je to minihra, ktorá je vlastne niečo ako Annihilation, UHC Run. Tak kto nepozná Crystals? Ja nepoznám Crystals, to som minulú hru vyhral. OK. Tak poď, po tú čestku, hore po tú čestku. Počkaj, ty ju vyber. Hej, a tam je Power 3 Look, on mi ju zabere. On mi ju zobral. Ne. Nevadí. Daj to sem. Joj, ty vole. Fúha, ale ja skoro vôbec neviem, čo sa tu robí, ako. Kverange 56. 56 na Minecrafte. Adam, Querin sa volá Orange 56 na Minecrafte. A ja sa volám... No veď. S Mackim I, jasné. Prečo to hovorím, že s Mackim I? Vlastne Minikor je s Mackim I. Querinč, Ja ne... koľko máš FPS-ka? Neviem, ale málo. Ale nie, ide mi to celkom dobre, aj keď mám 10 FPS, ale nevadí. Ja si dám na 60, lebo potom mi to dropuje. A to mám vlastne na koľko nastavené? Možno to mám na... Nie. Daj si na neobmedzené FPS-ka. Hej, mám. Pozdravte do videa. Hej, neber mi nápad. Dačo? Grafika, fast mode lighting, off. Ja si dám všetko na off. Particles, minimal. Ty stávaš na stred? Oh, hej, to mám aký boost FPS. Bracho, ja už mám asi 40 FPS. To je... Ako, ja mám strašne nevýkonný počítač. No. Výkonný počítač máš? Nevýkonný. Máš strašne výkonný počítač? To... Hej, že mi to maximálne potiahne 40 FPS. Dal som si všetko na 0 a teraz mi to ide akože dobre. A teraz super. akože vidíš, že keby si mal pred sebou takú hmlu, nie? Čo? Nie. Nie, ja som si všetko dal na off. A vidíš, dobre. Počkaj, asi na... Dal som si preč toto tiene, napríklad. Že nemám tiene. To sa robí ja. Neviem, nemám tiene. Dačo som popíkal, ale nemám tiene a mi to ide lepšie. To je hlavné. Išli by sme na stred? Daj mi díky. Počkaj, tu som. Hello. Kameru. Počkaj, ja si ho naťažím. Veď ty nemáš kameru. Ty to robíš cez program, keď sa nemýlim. Alebo ty máš... to je jedno. Nemáš mi pred monitor. Tomu dúfam, že chápem. Hej, dia! Mám dia. Skadiaľ. Neviem, tak to tu vyhodil. Chceš 2 dia? Daj mi ich, tu som. Veď ty si ten hlavný, ne? Ja som tu len host. Ty si tu náš otrok, to... Jaj. Teraz Dúfam, že sa nahráva zvuk. Nastavil si to? Ne, nenahráva sa. Nahráva sa, neboj sa nič. Joj. Dobre. No, ja by som išiel na stred, len si naťažím 20 level na to oko. Víš, čo je to oko, nie? Áno, viem, to si pamätám, jak som bol u teba. No, tak to by sa hodilo, keď umieraš, okej? Ja si na to oko naťažím. A to koľko stojí? 25 levelov. A 25 levelov, toto mám o chvíľu. Ja sa to tiež dám. Už len 2 irony. A to mám. 1, 0 mám to. 20. Len 2 irony a už to máš? OK. Veď už to mám. Ja mám diamantový meč, ktorý si mi ty... Ale ja si to takto nechám, veď budem už natáčať, konečne. Čo budeš natáčať? Minecraft. Ja som chcel už natočiť, ja neviem koľkokrát Minecraft, ale sa mi to strašne lagovalo a teraz už to ide. Ja mám nejaké šťastie vo tvojich videách. A ja zase smol vo tvojich. Pravda. Poď na stred, tu poď. Počkaj, ja si len kúpim nejaké žradlo. OK, idem sám. Kúpiť žradlo. To sa ťaží. Ale jak sa kupuje žradlo? To si musíš naťažiť žradlo. A to Čo? Musíš si ho naťažiť. Dobre, idem. Naťažiť žradlo, to znie čudne. Ale keď je to pravda... Jedného som
Tak. Mám ďalšie 2 diamanty, OK? Pre teba na diameč. Ja, ale ja nechcem. A nechcem. Čo sa dá kúpiť za irony? Za irony sa nič nedá kúpiť, to sa kúpuje za levely. Jaj, aha, takže to si musím sám vytvoriť. Čo sám si chceš vytvárať? Veď, ja som myslel, že tu sa kupujú zbrane. A to si ich mám vytvoriť v craftingu? Nie, hej, zbranie sa musia vytvoriť v craftingu. Amatér. Ty si Ada. Ty si... Ada, Querinch? No. Skáče ti trochu zvuk, ale len trochu, fakt len trochu. No, nevadí. Už dobre, už dobre. Kde si? Tu ti hodím 2 Počkaj, kde si idem spraviť. Ja nechcem diamant. No to dobre. Ja o chvíľu ho strátim, neboj. Nie, nedám ti ho. Čo by som ti dala diamant? Veď si nechcem. Nikde si mi ho nedal. Veď si nechcem. No veď dobre. Ja si urobím sharpness. No veď. Ja si urobím sharpness 3 damage, OK? Možno dneska by sme OK. mohli... ide na nás. Super. Typek. Typek! Dobre. Typek vypečený, mŕtvý. Typek vypečený. A- Poď na bossa, please, na bossa. No ale kde je boss? Boss je taký ostrov medzi ostrovmi, to je taká... Ale kde je? Poď tam je Aha, tu je, čo? Z toho bossa získaš 30 levelov, takže... To chcem, ja tam idem. Ten boss je silný, nepoď k nemu blízko. Nevadí, ja idem. Run! To, tam je tak červený do riči. Hej, A zabijame ho. chudák, Čo? chudák zelený. Sakra, tu na nás snajpi dajaký pekný. Červený a je príliš OP. Do riči, ja som zomrel na ranu. Aj teba zabil. A mňa zabil sakra na ranu. Ja som sa rozhodol, že pôjdem na stred. Naťažím si dia. Videl som tam jedného týpka, ktorý... Ja som zabudol, že ja mám tu ender perlu, ja som ju mohol... On ma dal tak, na 2 rany. Ktorý mal kožené veci, ten týpek. Ne, ide k nám červený. Do riči. Zostreľ ho. Yes, Ale ja nemám lúk, ako? týpek. Do riči. Do riči. Á. On ma zabil na 2 rany. Really? Myslíš, že mňa zabil na viac? Aj karamba, on nemôže ísť tu a nás dať ako na ranu. Really? Ty vole, ako... Počkaj, ona si skapal. Tu je dia meč dajaký OP. A dia krompač. To je moje veci, daj mi to. Vieš, aký OP meč? Ha? Jaký? Kde si? Tu som. Na našom... Silný. Sharpness 3? Hej, tu som, čus. Áno. To je A Umbre. Daj mi Taking to. three. Hop. To je môj meč. Hej, žiadne také, bracho. Môj zlatý. To bol môj meč, díky Querinch. Ty si kamarát najlepší na svete. Fakt? Áno. Vrátil si mi to, čo mi zobral Vrátil. ten červený typek. Takže Yes. Ja som full iron, jej. momentálne sme späť na scéne, pretože tu môj kamarát Querinch mi zachránil moju Sharpness 4 či 3. Nevadí. On má nejaký podobný význam. Išiel by si na stred bolo kedy ja by som mohol byť Foodia. Lebo vieš, tebe netreba Foodia, toto nenatáčaš, to mne treba Foodia. Môžem ísť. OK, máš to očko? Máš to očko? S ktorým sa počítaš? Nemám. Tak buď opatrný. OK? Ale... A koľko ti mám dia nakopať? 8. Čo? Ty 8. Nemáš kit? Ty nemáš žiaden kit? Raz, 2, nemám. Aký kit? Akože miner alebo niečo také. Mám ako dosť... Do riči, tu je zelená armáda. A full dia, run. Tá armáda ma vtedy zbila. To som sa
Do riti, tu je ten červený. Do riti mňa zabil. Jak som ťa nezabil ešte? No až teraz. No, to tí hackeri. Bol to hacker? Querinch, bol to hacker? Neviem. A zdal sa ti podozrivý, hej? Idem dať ten kit. Miner? Aha, koľko stojí? Myslím, že 300 alebo 250 coinov. Joj, pohoda, ja mám 2300. Ja mám 5000 aj dačo. Počkaj, to inak niekto mal písať, keď to... Ne, nepíše. Nevadí. Ja by som išiel na tých bossoch, už ich zabijem. A ako ja si to mám spraviť? Spawnili sa bossovia. Rýchlo poďme na bossy. Jak si mám dať kit? Aha, našiel som ho. Hore pri kryštálu. Miner 300. Poď ku bossovi, tam isto. Spawnili sa dvaja bossovia. Z tých budeme mať strančku, alebo... Hej, z tých budeme mať strančku. Hej, ale tam sú červení. Ne. Sakra. Ako really? Ty máš ohnivý lúk? Nie. Hej, ale to tak rýchlo kopem. So s tým minerom. Neviem prečo, možno, že máš hacky. Neviem. Ale nedáva ten miner, že plus 2? Čo plus Že 2? Že keď vykopem jedno? Aha, tak preto. Help please, help please. Čo? Help please, fuck please. Na strede je tak trochu väčšia armáda červených a tak trochu červení idú na nás, keď ti to mám tak povedať. Co? Tomu Tak rány. musíme si stražiť zo všetkých strán, aby na nás nešli. Hej, len si spravím to očko, ja chcem. Oni už zabili bossa, či ešte nie? Asi hej. Mám taký pocit, keď dvaja strašne silní, so ohnivými lukmi. Myslím, že hej. Ja som ho trafil. Fú. Oh shit. Poď k bossovi, kamarát môj. Poď k Počkaj. Ja chcem spraviť ešte dačo. Ja som hladný. A ja, keď sa ti mám pravdu priznať. Ľudia, viem, že mám už 7 odberateľov, ale hrozne vás prosím a tým vás chcem aj vyzvať, aby ste... Viem, že vy to dokážete, aby ste zdieľali môj channel, aby ste mi dali aspoň tých 20 odberateľov a pomôcť budem hrozne rád a to bude asi tak všetko. Ja si pamätám, keď som mal prvých 20 subs. Si bol happy, ne? Happy. Podpora číslo 1. No jasne, ty môžeš natočiť podporu. Veď to mi pridalo plus 10 subs akože. Tebe? Hej. Mne. Shit. No. Čo? No. Help. Help. Čo? Really? Fúho. Ten typek má čo, sharpness 20 meček? On... Ne, kamo, ne. Ide na nás, rediak. Aj karamba. Mám oko. Už som ho odohnal. Nie, ide na nás, ide na nás. Really, Fúha. really. Ja som vyšiel vonku a taký šíp predo mnou, ne? Ide na nás, zabij ho, zbij ho. Počkaj. Ja si rýchlo chcem spraviť brnko. Ne, really, bro, please. Rán, prosím, rýchlo. Yes! On dostal Čo vy... ban. On dostal ban. Čo? Uá, šťastie. Sú tu niekde jeho veci? Asi nie. Really? On nás skoro zničil, on bol úplne skoro pri našom tomto a vtedy dostal ban. Tuto máte niekde. Niekde to je, ale proste... Sword. Dobre. On nás hacker. Sharpness 1. Ja si idem nakopať level 10. Ja si idem do Sharpness 2 na môj meč. Tu si, čau. Čus. Tam nejaké to fuj dia. Fuj dia. Fuj dia, fuj. Koľko už natáčame? Ja ťa podkopem. Dajme 2 mapy, veď čo, aj keby to bolo 40 minút, ako čo. Nevadí. OK, editovať to budeš ty. Ojojoj. OK, ale kedy? Kedy? Teraz Zaj- hneď. Haha.
17, 18, 19. Máš očko? Áno, mám. Tak Počkaj, len ja si dám chcem... si tu sharpness 2 a pôjdeme spolu na stred, hej? Jop. A získame tam nejaké to fudia, potom to Fudia. rešíme a bude po chlebe. Dobre, sword. Ja si dám sharpness 3. Ale to A stojí teraz- 20 levelov, kamo. No. Veď mám. Nemáš toľko levelov. Mám. Ono sa Veď ti som to kúpil. Ale teraz kde to mám akože, jak to mám dať na meč? Aha, tu sú anvilky. Joj, to cez anvil, toto mi treba ďalších. Aspoň 10. Na stred! Ne, oni ma zabili! Jak však To. ja som, oni boli za to... Chudák. Nechcel by som ako. Idú na nás, kamo. Ja si idem rýchlo spraviť tú sharpness 3. Ne, kamo. Čo? Really, akože fakt. Aby som tam tak či tak nestihol. To stojí len 3, tak to si aj premenujem. Mám červený fuldy a typci na strede. Ma trafajú na 50 blokov. Ok, neviem, či sa nám to táto hra vydarí, ale ja vám sľubujem, že ďalšia hra už bude iná, že budeme... Ja mám super mečisko. Sharpness 3. Aha. Ja som mal Sharpness 4. Fúha. Hej, rýchlo 15 levelov. Ja si chcem aj sharpness, či tu fire aspect 1. Hej, kamo, ako... Poď ráž na tých... Hej, len už o chvíľu mám tých 15. A spravím rush, OK? OK. Hej, zase nás tu takto snajpí. Fúha, ale ja keď prídem o tamto, to sa trošku naštvem. No, ale ty si mal ešte lepšie veci, no. No, dá sa povedať, že trošku lepšie veci. Hehe, ťažko. Trošku. Ťažko. Ako OK. really? Fire aspect. Dobre. To ide Počkať. tvrdo k ním rašnúť a keď nezískam nejaké veci, tak to sa... OK, sú tu dvaja, aspoň jedného chcem zabiť. Ne, ty, do prdele. OK, ja idem si to enchantnúť. A čo, zabili ťa? Hej, zabili ma. Hm. Ale... Dávam si kit Firemana Oj. a teraz tam idem. Ale, kamo, ten... Fú, Ironia, ktorého som skoro zabil. Ten fakt už... mu Preháňa. Málo trebalo. Tak málo mu trebalo Ne. do jeho smrti. Ja idem zase Tak na tých ešte červených. pár levely mi treba. Idem na tých červených. Kámo, ja na nich idem. Ne, on má luk. On má luk. On má luk. Ja ho teraz chcem zapáliť. On ma zabil. Vidím. Ne, please, kámo, poď na nich aj ty. Idem. Práve som si dorobil moje mečie. Tu som. Nie tu. Tu. Aha, Tu. čus? Poď na neho. No tu vážne? Počkaj, len tu odložím železa, nechcem ich. Dobre, idem. Ja ne... Ne, ja som spadol do diery. Ty si fakt. Mohli sme tu rašnúť. Ako rodina. My sme rodina? Odkedy? My sme taká veľká YouTube rodina. No ja, hej. Díky, bro. Poď, ty kde si? Haló, kde si? Ja som u nich. Vidím. Hello. Hello, nigga. Hello, nigga. I am mŕtvy. Som... Hello, nigga. Na červeného. Sakra, mne sa to laguje. Ne! Ty si Jo, som... ja som... ja som ho zabil. Idem k ním a poď cez bossovi a daj mi jeho veci, please. Ja tam som v bani. A tu sú ešte jedné silné veci. Idem tam. Sakra, ja sa bojím. Ja sa bojím aj vy. Streľa od nich. Ne, ja som zase spadol. Toto som ja. Neviem prečo, ale mám pocit, že mám lepší meč. Ale má dobrý luk. Jaký? Luk daj mne, jak luk. Power 2. A tu sú ďalšie. Ako neviem, či je to dobré. Nehyb sa. Nehybe. Ne, really, hej, jo,
červený, po mne streľa. No. Tam je, Mám. tam je. Sakra! Rýchlo! Som tu. Poď sem. On ma dal na ranu. Mám 3 životy. Chceš full iron? Hej. Typek ma dal na ranu. Díky za ten čarpnestý meč. To si, díky kamo, díky. A chceš aj ten luk? Ten luk chcem. OK. Tak. Nie veľmi dobrý luk, ale... Ja mám meč I love orange. Ja sa nemám stežovať, dal si mi veci, dal si mi... Sme jediní, ktorí majú kryštál. Si. A počkaj, zabila nemalý kryštál? Šťastie. Ja som jedného zabila nemalý kryštál, takže som ho čisto, do čista zabil. Do čista. Do čista. Tak, ale zase sa mi to laguje. Trošku si to zase musím prenastaviť. Ok, ja sa nateším 25 level a skúsim natažiť nejaké to foody a potom to nejako rášnúť a bude... I love you banana. Querinch? No. Sakra, on mi hádže debiliny. Pôjdeš potom so mnou na stred? Pôjdem. On tomu tu hodím full iron. Ja mám 41 ironov. Ja mu hádžem debiliny. Chudák. Bude mať taký bordel v tom inventári, že... To mi ver. Ešte ja mu to dám. Troll. Čo? Ne, kamo. Zničili nás. Čo? A to ako? A ako to mám opraviť? Ako sa to dá opraviť? Pozor, idú na nás do stredu, typci. Ja som si dal render distance taký slabý, že ani sakra nič nevidím, ale ide mi to dobre. Oni si opravili kryštál. Oh, yes. Oni, nie my. A oni? Jaj. Tak to není dobré. Bro, to musíme dať. Ja idem zase na nich. Bro. Ne, ide na nás od bossa. Kamo, idú na nás od bossa. Aj, karamba. Ja mám knockback 1 na tom mojom meči, ako. Môžem ich... Sakra, on ma skoro trafil. Ja som ho trafil a zapálil som ho. Je skrytý. Hello. Ja si idem spraviť luk. Oh, sakra. Sakra. Mňa zabili na ránu. Ako. Sme späť po strihu, museli sme sa dať na lobby a zase na to... A ja tu mám ovečku. Pozri. Ja tu mám ovečku a ona hádže vlnu. O čo hádže? Vlnu. Prečo horím? Neviem. Spavnul si sa v lave? Nie, akože bol v tom ohničku, či tam bol. Mám punch 1 knižku, som ju tam šmajtol vo sedáčku, hej? Sedáčku. Ideme hneď na stred, hneď. Ja naťažím irony na brnko, potom si to hodím a ty ťaž uhlie a hneď ideme na stred, ok? Na čo uhlie? Však z uhlie padajú rovno bloky. Čo? Počkaj, ja si len kúpim miner, ale neviem kde je. Pre video si to kúpim. By som rýchlejšie dostával veci, vieš. Alebo aký je ešte dobrý? Tak len ten miner aj ten fireman je dobrý, to všetko dáva fire aspect. Aj ruka? Aj lúk, aj všetko. Wow. Počkaj, ja si ešte ťažím jedlo. Ne. Sme trojení, OK. A na čo vlastne bloky uhelné? Však, že by si mohol postavať na stred, nie? Jaj. Logika, Querinch. Tak to mne akože nenapadlo, no. A počkať, z jedného mi spadnú 2. To je super. Takže... Ten miner. Ale nečakal som, že aj kocky. Aj kocky. Ne, kocky sú výnimka. Áno, kocky sú výnimka. Správne
správny Minecraftiak. Kocky. Taký. Chod na sen, natíž mi 2 dia a bude to OK. Počkaj, čakám na 25. Teraz chcem to očko. Očko? Počkaj, teraz vlastne na nič je. Veď len ja idem on stavať cestu, ne? Už ju Tak to mi postavili. ani netreba. Už ju postavili. Akože vážne to mi teraz povieš. Tu Tak ťa načítaš, vidím, že- tu máš irony. 2. Je to 2? To čakal som, že aj mne dáš aspoň 26. No, 26 som práve minul. Nevadí, to ti vôbec nemôže vadiť. Hrajme zasa za Ne, vôbec. červených. Zasa hrajme za červených, lebo... Ale veď minule sme neboli žltí. Aha, tak minul sme boli žltí a červení to vyhrali. Červení to vždycky vyhrávajú dosti. Keď chcete hrať so mnou alebo s Kerinžom, buďte u červených. My sme vždycky u červených. No to ja len sem tam akože hrajem Minecraft a na takom Mineplexe väčšinou hrajem alebo Hypixely, takže no. No. No, ja tam veľmi... To je. Priznám sa, ja tam veľmi nehrajem, no. A ja viem aj prečo. Mám Tá. 6... A teraz idem naťažiť železo. Mám sharpness 3 meč. Dobre, môžeš mať aj sharpness 98 a je mi to jedno. Ja som ho netrafil ani raz. Tebe je jedno, či mám sharpness 3 meč? Aj, Veď ten meč si mohol zdediť ty. mohol. Mohol, ale samozrejme to nie. No veď. Jedine, keby si mal lepší. No tak či tak, ja si tiež môžem spraviť lepší. Veď Nemám ešte, ja som si... ešte jeden. som Ja si- prvýkrát tu idem skúsiť Lucky Block. Nezničili nás, ne? No, my nie sme modrí, my sme červení. Tak pod na stred, hej? Počkaj, čo? Na stred! Ale veď ja ešte nič nemám. Ja som skoro umrel. Dík bro, skoro som umrel. Dík. Si vážne môj vlastný strážca. Na koho to hovoríš? Na teba. Fakt? Veď ja som ti s ničím nepomohol. To bola akože ironia, vieš. Vieš, bro, Ja. to bola ironia, to... Ty nepochopíš, ty máš o 2 roky menej jak ja. Ne. Koľkože máš rokov? Ja to nechcem prezradiť. Prečo? Je to tajné. Je to tajné. Veď ty chodíš, dá sa povedať, do takej istej triedy, jak ja. Ale pritom nechodím do takej istej triedy jak ja, alebo chodím do inej školy ako ty. Tak ty si na gymnáziu. No, ty si na gymnáziu. Nepadla enchantovaná. OMG. Ideš si robiť luk? No, chcem si zrobiť mega look. Taká Ja tu mám power 4. Daj. Power Evil. Ale kde si? Tu som. Ja som... Nehač mi ho ešte, nehač. Poď tu. Tu mi ho hoď, rýchle. Hoď. Ty vole, Ja. To mi spadlo. Zo z prvého Lucky bloku. Power 4, punch 1 look. OK? Ho? Pochváľ sa. A mám diať späť, keď sa všímal. Hej, všimol. Pekný, ne? Mhm. Pekný, modrý. Poď na stred, teraz tam vybijeme. Počkaj, si chcem spraviť ešte sharpness 3, už len pár levely. Sharpness 3. Mhm. Ja mám sharpness 3, chceš? No. Ja mám 2 ako. Ako ja sa spravím. Ako ja mám 2, vieš? Ako ja sa spravím. Ako ja mám 2. No tak dobre. Dobre, nemám. Na stred, Kolo mňa ide dajaký, čo ma pozná? Geekbon.cz. Čo robíš? na veď strede si sú so green- mnou. Na strede sú greeny, OK? Daj plus. OK? Čo? Daj plus. A čo? Natáčame. Iron? Joj, dobre. Tu má 64. Netreba. Ja si idem zmeniť kým, OK? Nebude ti to vadiť, keď budem dávať
také ohničky šťastia? Ne. A prečo by malo? OK, idem si spraviť. Mečos, Sharpness, Trojkos. Ja si stále myslím, že som na území zlých, lebo minule sme hrali za žltých. Ja Trošku idem nezvyk. tak k bossovi, lebo by som si chcel zrobiť ešte na ten luk punch 2 a flame. Nie, flame už netreba, ale punch 2. Takže keby si išiel so mnou ku bossovi, ešte tam... Idem, len si spravím ten A meč. zhrniem ti situáciu, sme červení a sme najviac. Blúčka Dobre. sú už len jeden a nemá kryštál. Takže ten je na tom fakt viete. Dobre. A zabíjajú bossa žltí. No. Nesmie sa im to podariť. Ako, kde si? Tak. Ne, oni ma zostrelili, Videl som. ale zabil som dvoch. Hej, ale zostrelím, kúkaj. Videl To je si? Žiron. Ne, nechcem Iron. Aha, počkať. Jej, ty si prežil, ty máš toto. Ja som mal očko. Vočko. Žltý, choď rýchlo dostávať cestu k bossovi. Sakra, ja mám takmer vybitú baterku. Na čom? Na počítači? To sa nedá. Počkaj. Sekundu, nebudem hrať. OK. Počkáme ťa. Fakt nebudeš hrať sekundu? Asi tu vôbec? Taká... Kverinč. Tu je No. hádzal asi 2 staky dia. Pozor. A- Pozor. Tu jeden hádzal Máš? asi 2 staky dia. Ale nezobral som ich. Ja. Bo... Bo? Hoď mi vysvetlenie. Jak vysvetlenie? No, normálne vysvetlenie. Nedám ti ani Poč- malé vysvetlenie. Ja by som možno išiel na toho bossa. Mám otázku. Trošku Získať nejaký enchant na pike? ti skače. To? Skače ti hlas trošku, okej? No, už. Nekrič! A potom ťa bolí. Aha. Už dobre, už to nechaj tak. Ja viem prečo, zistil som to. No, Ja som čarovník. Joj. už tu není boss. Boz. Už tu není boss. Edu. Keby tu bol boss, no tak by som sa bol radšej. Oj, on... Milom hodil diamanty a potom ich rýchlo zobral. Zabili bossa. Dobre, tak ma aj zabili, bo za mnou. Ja idem kopať dia. Čo som to zrobil? Čo si zrobil? Dia! Je gri. Hello. Ty vole, ja som normálne sa šmykol dajak dole. Sakra, ale ja tu nemám oko. Ja som v strede a nemám oko, to je trošku problém, nie? No, ja nemám oko. Asi v strede? No. Ja som v strede a nemám. Sharpness 2 dia meč? Ne, ja si tu kopem dia. Keby si mi mohol naťažiť 2 diamanty, by som bol rád. A ja si chcem spraviť, dobre, pre tvoje video to spravím. Nie, ale môžem si kľudne spraviť, ale... Nie, veď, plus 2 dia, ako chápeš. Duriči. Sakra. Tu máš Jerony, poď tu, tu som. On bol ten pyrotechnikal, či čo? Tu máš veci, tu máš. Tak tie somariny mi A nemusíš. 3 diamanty. OK, aspoň to spravím dia meč. Abo krumpa si sprav radšej, to kope potom rýchlo. Dia krumpa sa fakt oplatia. Dúfam, že ešte nezabili bossa, neviem, kde to píše, nevšimol som si to vôbec, OK, nevadí. Chcem zabiť fakt toho bossa. Boza. Očko. Fú, Kverinč už tu. Som to Skoro mi ukradli tie diamanty. Ja som bol vedľa teba, bro. Aha, to si byl ty. Že idú na náš červený a ja som zase zabudol, že my sme červení.
Jo, čo mi non-stop píšu na Skype? Ja to aj tak nepočujem. No hej, našťastie, ale ja hej. Zabil som jedného, okej. OK. Prečo tu není boss? Dobre. Kde dali toho bossa? Ja chcem bossa. Boss. Ja chcem 20 XP. Ja chcem 50 dia. Ja o chvíľu mám 20 XP. Dobre. Počkaj, ešte 3. Yes! Čo? Zastrelil som jedného žltého, ale asi prežil. Lebo... Ja idem. Lebo Run. neukázalo, že zomrel. Dobre. Oh my god, tu takto dropol diameč. Oh my god, ten je silný. Sharpness 3 a Breaking 2. A teraz si tam ešte idem dať. Nechcem sa nejako znervozňovať, ale som práve u žltých. OK, a ako by ma to malo znervozniť? Tak to poviem. Aha, to mi treba... Chceš dať čo počuť? No, Počkaj. Daj mi sekundu a budeš to počuť. I- Really? ich. Čo ich zničíš? Ne, ale... Ja tu mám vypnuté zvuky, akože. Na Minecrafte. Really? Oni tu zablokovali okno. Lop. A čo? Píšil som ich. Hej, my sme červení. OK. Hm? Kde jeden typek tu bol a už tu není. Daj dia, please. Come on. Jaké On dia? sa odpojil. Máme tu problém. Jaký tu? Snajpia na stade, zelený. V stredu. Nie, Udržíte to. Ideme na zelený. neviem. Shit. Toto ste videli, jaká spolupráca. Ja som skočil a on podo mnou podstaval bloky. Lebo ja som, ako tam nebola žiadna cesta, on podo mnou podstaval bloky. Takže vlastne mi tým zachránil život. Ja ma tu takto ide zabiť, že zo full dia, nie? A to bol z našeho týmu. Jedného som zabil. Jedného si asi OK, zabil, OK, určite. druhý spadol dole. A ideme až na zelený, OK? Na mňa. Aha. A kde? Kde majú ten zelený? Som u zelených. A kde? Kde oni majú? Jupi! Wow. Idem rýchlo na nich. Pomôž mi. Portol som sa domov. Idem tam na tých zelených, neviem popravde, kde sú. Máš nejaké diavety? Len meč. Asi toto sú zelení, typujem, dúfam. Jeden zelený. Yes, vyhrali! Yes! Fú, Ja som koľký? ja som piatý Kapa. s troma. Ja som tretí. Ja som piatý. Tvoje pozície, nikoho si nezabil. Takže tak. toto by bolo z tohto videa všetko. Počkaj, poďme ešte ku sebe. Na akom si lobby? Počkaj. Som na... Pod na lobby 1. OK. Ide. Pod na lobby 1. Tu som, hello. Mne sa to trošku tu laguje. Dobre. Ja nevidím tvoj nick. Aj karamba, ale som pri tebe, tak to ostaň. Takže toto by bolo z tohto už vidno. Takže toto by bolo z tohto videa všetko. Ja sa na vás budem tešiť u ďalšieho videa. Dúfam, že bude rovnako s Querinjom, lebo s ním je najväčšia sranda. A má najviac odpilov zo všetkých mojich kamošov. A dnes sme jednu hru vyfailili a druhú sme vyhrali. Zabil som 2 týmy. Ja som zabil jedného hráča. OK, takže budem sa tešiť na vás u ďalšieho videa a